Teencast. To čo bolo? Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu, nášho Teencastu a dnešnou témou budú vlastne ženské ľudské práva. Ja vám predstavím našich hostí. Prvou je Lea Oravkinová. Dobrý. Druhou je Štefánia Leštáková. Dobrý deň. Treťou je Vanessa Mackovičová. Dobrý. A vedľa mňa je tu Patrik Palkech. Takže toto sú žiaci 9. ročníka a začneme asi takou jednoduchou otázkou, ktorá môže byť síce aj poňatá zložito, a to je, že či si naši hostia myslia, ako tu sedíte, že aj dnes v 21. storočí majú ženy rovnaké práva ako muži, napríklad platovo? Podľa mňa nie. Podľa mňa je tam stále ten muž taký vrchnejší, že muž je hlavnejší a muži mávajú celkovo vyššie vlastne platy, aj keď robia to isté, čo ženy. Prečo to tak je? Čo myslíš? Lebo muži prvý ulovili mamuta. Takže asi preto, ale nepáči sa mi to absolútne. No, je akože... Si myslíš, že bude tým mamutom? No, nemalo by to tak byť. Čovka, povedať, čo ty k tomu? Je to trápne. No, proste podľa mňa je to tak nadstavené, lebo už od minulosti boli vlastne muži takí hlavnejší, boli vlastne hlava rodiny a o všetkom väčšinou rozhodovali oni. A bohužiaľ sa to akože dostáva ešte aj do tohto 21. storočia. Ale určite by sa to nemalo stávať a ženské práva by mali byť rovnaké ako mužské. Čiže ten stereotyp ako keby Presne. sa nevytráca. Tak čo si o tom myslí Patrik Palkech ako jediný muž našej skupiny? No tak odjak živa boli muži, tí dominantnejší a jednoducho tí, ktorí majú zarábať a krmiť rodiny. Takže ja osobne si myslím, že to, že dostávame možno viacej peňazí, tak je to tak aj správne, lebo je to úlohou nás, mužov. A prečo? A prečo je to akože úlohou? Povedz mi prečo. Skadiaľ si nabral túto informáciu, že to tak má byť? Takže nevie sa vyjadriť. A mali dostať svoje práva, teda tie ženy v minulých storočiach, napríklad ako volebné právo, mali ho už dostať skôr? No, ak sa to týka iba tohto jedného práva, tak podľa mňa to mali dostať skôr, ale vzhľadom na to, že aká bola vtedy doba, tak to asi úplne nebolo možné a priateľné v tej spoločnosti, takže akože mohli ich dostať skôr, ale lepšie 20. ako nič. Presne tak, my sme skromné. Za mňa dostali príliš skoro toto právo. Prečo? Nemyslíš si náhodou, že aj ženy, aj muži žijú v tých krajinách a majú právo rozhodnúť si o tom, kto bude na čele tej krajiny? Či ty si myslíš, že ženy sú sprosté tým pádom? Nie, to som nikdy nepovedal, rešpektujem ženy, mám rád ženy, ale je tu o to, že muži sú na vrchu spoločnosti. Prečo hovoríš o tomto tvrdení? Prečo si to myslíš, že je to Takže pravda? ženy sú akože podradené? spoločnosť Ženy sú jadrové niečo bomby. menej ako muži podľa teba? Daj mi taký dôkaz, prečo si o tomto myslíš. Čo dokázal muž, čo nedokázala žena? Myslím si, že ženy sú schopnejšie ako muži. To nie je pravda, Daj mi dôkaz. lebo väčšina hlavných prác odvedú lepšie muži ako A- ženy. Prečo? Lebo sú... Ale muži nastavili tento systém. Neboli to na vrchu muži, ktorí rozhodovali, že žena má ostať doma a iba starať sa o deti a variť? Áno, pretože Boli žena to- sa vlastne nikdy nevyjadrila k nejakým témam. Boli to muži, ktorí oni nastavili, že muži majú robiť a ženy majú ostať doma a variť, starať sa o deti. Ale ako náhle sa žena snaží a začne robiť takú prácu, potom už muži začnú na ňu šomrať a nemyslia si, že je to vhodné. Takže mi odôvodní svoje myslenie, lebo ho úplne nechápem. Zaspávam. Tiež si myslím. To je akože veľmi múdre. No, mám pre vás pripravené ďalšie otázky. A jedna z nich je, že keďže sa bavíme o ženských právach
a vieme, že súčasťou každodenného ženského života je aj menštruácia, tak či by mali byť menštruačné potreby zadarmo? Prečo áno, prečo nie? Za mňa by určite mali byť zadarmo, pretože žena si nevyberá, či akože bude zažívať menštruáciu alebo nie. Proste je to tak dané prírodou a mali by byť zadarmo, lebo proste muži si podľa mňa ani nevedia predstaviť, koľko to stojí peňazí za život. No, podľa mňa by mali byť určite v nejakých kruhoch spoločností zadarmo, lebo niektorí nemajú na to úplne financie a mali by akože na to dávať také možno prídavky alebo tak, lebo je to dosť drahé, keď sa tak spočítate na rok napríklad. Čiže napríklad pre nejaké sociálne slabšie skupiny alebo pre deti do škôl, hej, tak by to bolo vhodnejšie, hej, že nie úplne pre všetkých, ale iba pre tie skupiny, ktoré to nejak akože ekonomicky postihuje viac. No, áno. Áno, a ja s týmto súhlasím, kvôli ekonomike nemôžeme tieto pomôcky dať úplne všetkým zadarmo. No, presunieme sa kúsok ku náboženstva. A jedno náboženstvo je teda islám, určite ho poznáte a vlastne celá tá arabská kultúra tvrdí, že čo si myslíte o tej arabskej kultúre, o tej časti, kedy je žena pre muža vnímaná ako majetok? Nechutné. Či dochádza k porušovaniu ľudských práv, ak áno, akých? No určite tam dochádza k porušovaniu ľudských práv, ale tým, že tie ženy to majú tak už zaevidované ako keby v tých ich životných štýlov, tak oni to neberú tak ako my vlastne, že oni to berú ako samozrejmosť, takže pre nich to ani není vlastne nič také hrozné, alebo ako by som to nazvala. Tak oni sa na to proste pozerajú inak ako my. Že proste Európania sú odlišná kultúra ako Arabi, hej, že je to úplne rozdielný svet a preto sa na to pozeráme tak. No presne, a keby tu možno s nami sedí taká žena arabská, tak by povedala napríklad, že je to úplne vyhovuje, lebo je to v zásade ich kultúry. Takže... Áno, ale potom sú tu niektoré extremistické akože prípady, kedy muži vlastne zabili niekoľko takto žien, lebo nespravili dačo, čo chceli, aby spravili. A sú to naozaj extrémne prípady a polícia s tým nemohla nič urobiť. Alebo ich predali za ťavy. Dobre, takže Vaneska, vyjadriš sa k tomu nejako, k tejto téme o arabskej kultúre? Všetko, čo som chcela povedať, povedali za mňa. Vždy. Takže neviem sa ako vyjadriť. Tak ako Lea povedala, je to také, že oni to už tak nevnímajú, ako by sme to napríklad vnímali my, keby sa to tu deje. Lebo oni tak akože žijú už odjak živa to tak berú. Takže si nemyslím, že pre nich to tak je nejako, že to tak berú ako my. Ale určite to je porušovanie nejakých tých ľudských práv. No, je to zvrátené, ale tak ako vraveli kolegyne, tak majú pravdu. No. Zas ženy majú pravdu. Ďalší stereotyp sa vyvracia. Úžasné. V tomto podcaste. Máme tu takú kontroverznú otázku a že čo si myslíte, že má žena v pomere k mužovi akože nejakú vyššiu šancu rozhodovať o plode, či ide na potrat, alebo si ho necháva? Určite áno, podľa mňa, keďže je vlastne to dieťa sa vyvíja v ženskom tele, čiže žena má právo o tom rozhodovať. Proste často sa môže stať, že bude tá žena veľmi mladá a niečo traumatické sa jej mohlo stať a proste to dieťa si nechce nechať, nemôže si to buď dovoliť, alebo proste sú tam nejaké podmienky, ktoré by proste to dieťa by nevyrastalo v dobrom stave a nemalo by proste to, čo potrebuje, tak podľa mňa je to oveľa lepšie, akože dať to na potrat. No, jednoznačne súhlasím. Podľa mňa by mala o tom v zásade rozhodovať žena, ale keďže to dieťa je vlastne... No, jak to povedať? Dieťa alebo plod? No, keď vlastne ten plod je vlastne akože zo ženy aj z muža, takže by mali o tom rozhodovať obaja, ale v zásade viac žena, ale ten muž by tiež mal k tomu niečo povedať, ak chce. Ak nie, tak je ticho. Určite by mal byť o tom informovaný a mal by byť vlastne na tej dohode, ale určite akože na mňa je dôležitejší názor ženy. Pretože keď muž sa chce vyjadriť, tak nech si on spodí vo svojom bruchu dieťa. No tak za mňa určite má väčšiu, akože v tomto
akože, že žena by mala viac o tom rozhodovať ako muž, lebo tak je to akože viac menej, že akože v jej tele. Takže určite za mňa viac žena, ale aj muž by mal mať akože nejaké právo o tom rozhodovať, keďže tiež je akože, alebo by bol otcom toho dieťaťa. Takže za mňa je to také, že 70/30, ale takže no. No ja si myslím, že tiež by mala mať žena väčšie právo na toto rozhodovať, lebo tak keď už nosí to dieťa, tak by mal mať väčšie právo. Takže súhlasím toto s Vanessou. Dobre, Anďo, takže ty si náš ďalší hosť a ja ti položím zo pár otázok, pretože som veľmi rada, že sa chceš takisto zúčastniť tohto Teencastu. Prvá otázka znie, či si naši hostia myslia, že aj dnes v 21. storočí majú ženy rovnaké práva ako muž, napríklad platovo? No, určite si nemyslím, že má žena také isté právo platovo ako muž. Určite to je, že ten muž je teraz nadradenejší, lebo tak to už bolo od zasekol som sa. Áno, od praveku, že žena bola vždycky tak, čo má zostať doma a má sa starať o deti a variť a muž bol vždycky ten, ktorý má sa postarať o rodinu a tak to zostalo aj doteraz, do tejto modernej doby. Ale určite by som bol rád, keby sa to zmenilo, že by sme boli všetci rovní si a neboli by takéto predsudky voči ženám. Ďakujem za odpoveď. Ďalšia otázka znie, že či mali dostať ženy svoje práva, napríklad aspoň to volebné, oveľa skôr ako v 20. storočí? Tak určite si myslím, že by mali dostať skôr, lebo tak ženy sú súčasťou krajiny aj nášho života, tak by nemali len o všetkom rozhodovať muži. A bolo by určite lepšie, keby aj ženy mali svoje to právo skorej ako teraz. Alebo napríklad právo pracovať. Anďo, keď si vravel, že chceš tú rovnoprávnosť, áno? Povedal si to? Áno, myslím si, že sme majú byť všetci rovní, áno. Áno, tak keď vlastne, keď chceš rovnoprávnosť, tak keby horela nejaká budova, alebo sa potápa loď a kde sa zachraňujú prvo ženy a deti, nemali by tým pádom sa zachraňovať prvo všetci? Áno, je pravda, že sa majú ženy a deti zachraňovať skorej ako muži, lebo v tomto, že ženy sa majú postarať o tie deti a muži by to asi nedokázali tak dobre ako ženy, tak preto by sa mali zachraňovať skorej. Múdro. Aha, čiže ženy dokážu niečo, čo muži nie? Počula som správne? Dokážu vychovávať deti, lebo keď už sú na to vytvorené, tak by mali akože to dokázať lepšie ako muži. Vytvorené, takže Anďo, ty si myslíš, že proste jedným zmyslom života ženy je mať dieťa, alebo tým hlavným zmyslom? To zase nie, ale žena sa stará o to dieťa, vie najlepšie, čo je pre neho najlepšie a asi my muži by sme nedokázali niečo takéto spraviť tak dobre ako matka toho dieťaťa. No a ja sa ešte teda prihovorím od mixážneho pultu s ďalšou otázkou. Celkom tak nedávno u nás na Slovensku sme sa nebavili teda o krajinách, ktoré sa nás netýkajú, alebo veci, ktoré možno sa vás úplne netýkajú. Ale čo sa vás určite týka, tak bolo nedávno, čo v parlamente teda sa snažili schváliť súčasná koalícia novelu trestného zákona a konkrétne boli tam znížené trestné sadzby za znásilnenie. A to je taká vec, ktorá sa vás akože môže teoreticky dotýkať. A chcel by som sa opýtať, že ako ste toto vnímali, túto debatu vlastne, ktorá prebehla a všetko to okolo toho, čo sa dialo, lebo teda vieme, že nakoniec to schválené nebolo, pani prezidentka to nepodpísala, ale keby to nespravila, ale keby tam bol možno niekto iný, tak by to podpísané bolo. Tak toto som sa chcel opýtať, že ako toto ste vnímali. No podľa mňa, akože že by to mali znižiť je absolútna blbosť, lebo podľa mňa si, samozrejme, že to boli muži, ktorí to navrhovali, ale podľa mňa si oni úplne neuvedomujú, aká je to odvaha proste sa priznať a niekomu o tomto všetko povedať. Podľa mňa to nie je úplne ľahké. No, ono sa to bere ako ublíženie na psychickom aj fyzickom zdraví, ktoré vás poznačí na celý život a podľa mňa už teraz sú tie tresty dosť, nie že dosť, ale nie sú primerané k tomu trestu a už by nižšie podľa mňa byť nemali. No, určite súhlasím s Leou, čo povedala, tak je to presne ako povedala, ublíženie aj na psychickom a fyzickom zdraví, pretože to je fakt také, že je to dosť citlivá téma.
a nemalo by to byť určite nižšie, už teraz je to dosť nízky stres podľa mňa za to, že čo to spraví tej žene na celý život. Bude traumatizovaná. No dobre, takže ja sa vyjadrím s takým... Ešte Patrika poprosím, nech sa vyjadri a potom sa vyjadrím ja. Toto, čo teraz vláda robí, čo sa týka aj tých zmierňovaní týchto trestných činností, hej, je niečo zlé, otrasné a zahrňuje sa do toho teda aj toto znásilňovanie na ženách. Absolútne s tým nesúhlasím. Podobne ako tu Paťo povedal, tiež s tým vôbec nesúhlasím a malo by sa to oveľa inak riešiť. Dobre, takže asi začnem tým, že všetci vieme, koľko kríz nás postihlo, 6 ťažkých kríz a ja som presvedčená o tom, že táto vláda nemá práve riešiť trestné činy, hej? Nemá práve znižovať sadzbu za trestné činy. Nemyslím si, že je to hlavný bod programu. Vyjadrím sa ešte k znásilneniu a k známemu poslancovi, ktorý sa volá pán poslanec Glik, ktorý tvrdil, že proste žena asi o tom vie, že bola znásilnená. Veľmi dobre spomenuli moje kolegyne, že je to obrovská újma na psychickom a fyzickom zdraví a tá žena sa úprimne nevie hneď vyjadriť k tomu. Ona sa nevie vyjadriť k tomu, či bola najprv znásilnená. Trvá to 10 rokov, môže to trvať toľko. A psychické zdravie je určite jedno z najdôležitejších zdraví v 21. storočí. Takisto som presvedčená o tom, že práve muži by sa nemali toľko vyjadrovať k týmto otázkam, pretože práve sa to týka žien. A ženy by mali mať k tejto téme viac priestoru a viac vyjadrení, viac výstupov v parlamente. Celkovo tie trestné sadzby, ktoré sa znižujú, určite pomáhajú a napomáhajú tejto vláde rôznymi spôsobmi a chránia tým pádom aj zločincov. Takže boli tu s nami hostia Lea Rolkinová. Ahojte. Štefánia Leštáková. Dobrý deň. Vanes Mackovičová. Dovidenia. Patrik Palkech. Čaute. Andreas Luboš Maňka. Dovidenia. A bola som tu s vami ja a pán učiteľ. No to som ja sa s vami lúčim tiež. Ja si myslím, že téma, o ktorej sme sa rozprávali, je veľmi, veľmi široká, veľmi obsiahla a dalo by sa o nej rozprávať oveľa viac, takže ak by ste mali aj k tejto téme ešte nejaké otázky na naše 9-tačky alebo 8-čky, tak kľudne ich môžete potom takisto pripísať a my na ne odpovieme v ďalšej časti nášho Teencastu. Dobre, vám chcem poďakovať aj ja, že ste tu boli a že sme sa spolu mohli rozprávať. Vy ste ale sa prešli aj po škole a rozprávali ste sa aj s pani Šokou Ťahodovou a pani Šokou Smoleniakovou, tak si poďme vypočuť, ako vám na otázky odpovedali oni. Boli ste niekedy sexuálne obťažovaná? No, mám to šťastie, že nie. Mali by byť menštruačné potreby zadarmo? Myslím si, že áno. Čo si myslíte, má žena v pomere k mužovi väčšiu šancu rozhodovať o plode, či ide na potrat alebo si ho nechá? Myslíš v súčasnej legislatíve? Áno. Ja myslím, že áno. Pomere k mužovi áno, ale k pomere k vlastnému presvedčeniu a identite nie. Aké máte plány na MDŽ? Žiadne. Dostali ste niekedy niečo? Niekedy niečo, nejaký kvet od manžela, ale predpokladám, že tento rok aj zabudne, lebo sme o tom nehovorili. Čo si myslíte o arabskej kultúre, kedy je žena pre muža vnímaná ako majetok? Dochádza k porušovaniu ľudských práv? No, dobre si začala. Čo si myslím o arabskej kultúre? Lebo nemôžem sa na arabskú kultúru pozerať očami kresťanského sveta, takže nechcem to ani hodnotiť, pretože ich svet je úplne iný ako náš. A nemyslím si, že to tie ženy vnímajú až tak, ako to vnímame my, pretože ten svet celý arabský je iný. Takže očami kresťanky by som to nechcela, ale keby som sa vedela vžiť do ich kultúry, tak asi by som to vnímala inak. Ďakujeme veľmi pekne. Boli ste niekedy sexuálne obťažovaná? Nie. Čo si myslíte, má žena v pomere k mužovi väčšiu šancu rozhodovať o plode, či ide na potrat alebo si ho nechá? V závislosti od partnerského vzťahu. Mali by byť menštruačné potreby zadarmo? V niektorých krajinách sú a myslím si, že to je inšpiratívne. Aké máte plány na MDŽ? To je kedy? 8. marec. To je kedy? Zajtra?
Tak idem do práce a 9-tačky mi doniesú kvetiny. Dostali ste niekedy nejaký darček, okrem od 9-tačiek? Od 9-tačiek som ešte nedostala, ale dostala som určite kyticu kvetov. To je milé. Čo si myslíte o arabskej kultúre, kedy je žena pre muža vnímaná ako majetok? Dochádza k porušovaniu ľudských práv? Veľakrát je to na dohode a veľakrát je to dezinformácia, ale veľakrát sa deje aj to, o čom hovoríš. Takže áno, v tomto zmysle, ako si to pomenovala, je to porušovanie ľudských práv. Ďakujeme veľmi pekne. Ja chcem veľmi pekne poďakovať všetkým za zúčastnenie na tomto Teencaste. Bol určite zaujímavý a ďakujem vám za vaše odpovede. My ďakujeme za pozvanie. Dovidenia. No tak teraz sme si už povedali všetko.